Všetko je možné. V tomto duchu sa niesla 22. septembra beseda v areáli zámku s holičským rodákom Tomášom Masarykom. Toto podujatie sa uskutočnilo v rámci projektu Leto s vôňou byliniek a kníh. Po takmer smrteľnej nehode, ako sám vraví, začal jeho druhý život. Napriek všetkým prekážkam našiel v sebe silu bojovať a užívať si život. Dnes je Tomáš Masaryk mediátorom. Jeho optimizmus a skúsenosti sú pre mnohých z nás veľkou inšpiráciou. Futbalovú loptu vymenil za tenisovú raketu. Tenis sa stal jeho hnacím motorom a momentálne sa teší stovkám svojich úspechov. Tak ja som sa dostal k tenisu vlastne po tej autonehode, čo som mal, to bolo nejakých 5 rokov až po. A chcel som stále nejaký taký šport, kde sa fyzicky dokážem zničiť. Aj v tom stave, ak som bol vlastne na vozíku, tak to bol vlastne jeden z takých fyzicky náročných športov a bavila ma taká tá atraktivita, takže to, preto som si to vybral. Tento rok sa extra darilo, som sa dostal vlastne na Grand Slam, na US Open v Amerike, kde som skončil tretí vo štvore, na majstrovstvách Európy, som vlastne na štvrtom mieste a teraz pondelok som sa dozvedel, čo sa hraje vlastne single a double masters, to sú 4 najlepšie páry sveta a 8 najlepších v jednotlivcoch, tak som sa dostal medzi ten štvrtý pár sveta, takže tak asi. A čo by ste ešte chceli dosiahnuť? No taký, tá meta je tá paralympiáda do Paríža budúci rok, ale tam je to jeden z posledných športov, čo sa uzatvára. Kvalifikácia až 17. júla 2024 musím byť do 12. miesta na svete, takže to je taký cieľ teraz najbližší. Tomáš sa podelil s ľuďmi o svoje najväčšie úspechy. Priblížil nehodu, ktorá mu zmenila život. Nevynechal však ani vtipné príhody, ktoré sa mu počas života stali. Beseda bola završená podpisovaním jeho knihy Myslím, že si sadneme. Jeho príbeh je dôkazom toho, že vždy sa oplatí zabojovať.